Teraz naše regióny. Tento víkend sa v Stupave koná tzv. Festival nového cirkusu. Ide o podujatie plné kreatívnych a žánrovo pestrých predstavení s kombináciou klasických cirkusových čísel a prvkov moderného umenia. V novom cirkuse uvidia diváci predstavenia plné akrobácií a divadelných prvkov. O zábavu bude naozaj postarané a srdečne pozývam ľudí aj na hlavný program, ktorý je v Šapito. Okrem divadelných a cirkusových predstavení sa ľudia môžu tešiť aj na program, ktorý je v tomto krásnom prostredí parku, čiže veľké hrazdy, lietajúci akrobati, bábkové divadlo, rôzne workshopy pre deti a pre rodiny. Hlavnou hviezdou v rámci festivalu bude švajčiarsky umelec David Dimitri, ktorý vystupoval aj v slávnom cirkuse Cirque du Soleil. Nejde však o jediného zahraničného účinkujúceho. Co jsem starší, tak mě prostě baví to divadlo a ta komedie a ta groteska, loutky a tyhle ty věci. My jsme naprosto nečekali, co tu bude a jsme nadšení, protože je to park, je tady spousta cirkusových umělců. Teším sa na sobotnejšie predstavenie vlastne tej španielskej skupiny, čo bude v Šapito. A chodíme sem už asi 3. rok toto bude a teším sa na celý festival, lebo je to víkend absolútnej radosti a nadšenia. Ideme sem akože, keďže som s dcérou, na takú zábavu voľnú, by som povedal. No, na tomto festivale sa mi páči zatiaľ všetko, pretože som tu dnes prvýkrát. Ja sa každý rok zúčastňujem a môžem porovnať, že z roka na rok je to lepšie. Brány festivalu ostanú otvorené až do nedele. Záverečnú bodku za víkendom plným zábavy a umenia dá komička a stand-upistka Simona Salátová.